Ahojte, dnešný diel dvoch špendlíkov bude o niečo špeciálnejší ako zvyčajne. Predstavíme si študentský event s názvom Mission River. Niet pochyb, že naša fakulta má veľmi šikovných a aktívnych študentov. V rámci univerzity sa podieľajú na organizácii rôznych zaujímavých eventov. Tento rok si vymysleli projekt, s ktorým sa naša škola doposiaľ nestretla. Ide o fashion event s názvom Mission River a my vám ho v dnešnej časti relácie Dva špendlíky bližšie priblížime. S narastajúcim trendom oblečenia z druhej ruky sa študenti FMK rozhodli zorganizovať fashion event. Nejde ale úplne o podporenie tohto trendu. Podstata je v udržateľnosti. Hlavným cieľom ekoprojektu je recyklácia šatstva, ktoré poskytol sociálny podnik Baterkáreň. Následne študenti oblečenie preberú a vyskladajú z nich outfity, ktoré budete mať možnosť vidieť na hlavnej časti podujatia, módnej prehliadke. Samotná udalosť sa skladá z troch zložiek. Prvá z nich je módna prehliadka a prezentácia kúskov, rozhovor s hostiami občianskeho združenia Reci veci a Miss Kolorova a obohatený program o aktivity, predaj oblečenia a následne darovanie výťažku Reci veci na pomoc rodinám. Poďme si spoločne priblížiť proces eventu. To vlastne stojí za tým všetkým oblečením. Prvá fáza eventu spočíva v zbere šatstva, z ktorého sa vyskladajú outfity na hlavnú časť udalosti a ako sme už uviedli, to je módna prehliadka. Oblečenie študentom poskytla Baterkáreň. Ide o sociálny podnik, ktorý tvorí obchod použitého oblečenia a reuse centrum. Cieľom podniku je učiť ľudí, ako žiť udržateľný život, no zároveň motivovať a navzájom sa inšpirovať k minimalizovaniu množstva odpadu. Cieľom eventu nie je len recyklácia šatstva. Ide aj o podporu občianskeho združenia Reci veci na pomoc rodinám. Občianske združenie Reci veci tvoria tri sestry a ich cieľom je recyklácia oblečenia spojená s pomocou slovenským rodinám, ktoré potrebujú pomocnú ruku. Sprostredkúvajú predaj noseného oblečenia, vďaka ktorému darujú celý výťažok skúpy ľuďom v núdzi. Ide o podporu tých, ktorí to potrebujú a recykláciu textilného priemyslu. Na ich webovej stránke nájdete oblečenie pre deti aj dospelých. Okrem módnej prehliadky bude program doplnený aj o zaujímavého hostia z ekosféry. Poznáte Miss Kolorova? Súčasťou programu bude aj rozhovor so sympatickou Miss Kolorovou. Ide o pseudonym Márie Špilárovej. Na svojom Instagrame predáva high fashion kúsky za zlomok ceny. Vytvára aj kolekcie, ktoré vznikajú spontánne. Sama povedala, že má na to oko. Cenu daných kúskov určuje podľa ich hodnoty a stavu. Nájdeme u nej oblečenie za 10, ale aj za 30 eur. Nepredáva len luxusnú módu, ale aj fast fashion, vďaka čomu zaručí aj rýchlej móde dlhší život. Miluje inakosť a búra hranice medzi veľkosťami. Ahoj Danka, skús nám približiť hlavnú myšlienku celého eventu. Hlavnou myšlienkou celého eventu je poukázať na to, že kúsky, ktoré sú pre niekoho možno na vyhodenie, môžu byť pre niekoho veľmi inšpiratívnymi a kreatívnymi kúskami, aj keď sú z druhej ruky. Ako si sa dostala k tomuto nápadu? K tomuto nápadu som sa dostala vlastne po odprezentovaní možností na kabinete eventov, že si môžeme vytvoriť vlastný event. A mne sa veľmi páčia módne prehliadky a na tejto fakulte to ešte nebolo. A tak sme sa so spolužiakmi pustili do organizácie modnej prehliadky a otázkou už bolo len vymyslieť, odkiaľ zoženieme veci na predvádzanie. A vtedy vznikla myšlienka, teda veci z druhej ruky. Je stresujúce riešiť takýto event? Zatiaľ sme stres veľmi nepocítili, tým, že sme celkom dosť veľký tím a každý má vlastné úlohy a spolupracujeme na nich, takže stres možno príde tesne pred eventom. Prečo ste sa rozhodli venovať výťažok z predaja práve na Reci veci? Pretože koncept OZK Reci veci úzko súvisí aj s konceptom nášho eventu a veľmi sa nám páči myšlienka, že peniažky z ich predaja oblečenia putujú rodinám v núdzi a tých rodín je naozaj veľa. Bol náročný výber oblečenia a kombinácia medzi sebou? Nie, mali sme dostupné oblečenie od Baterkárne, ktoré nám ich poskytli a mali sme naozaj množstvo oblečenia, z ktorého sme si mohli vybrať, takže toto bolo úplne jednoduché. Chcela by si na záver odkázať niečo divákom? Áno, pozývam vás na event do kina Oko 5.4.2022 o 18. hodine na event plný inšpirácií, zaujímavých hostí, ale aj bohatého programu. Ďakujem pekne. Ďakujem aj ja. Zároveň vás touto cestou chceme pozvať na fashion event Mission River a podporiť tým ekologickú myšlienku módy. No a najmä pomôcť rodinám, ktoré to potrebujú.
Ak vás viac zaujíma ekomóda alebo upcyklovanie, určite si pozrite naše predošlé časti, v ktorých sme sa týmto témam viac venovali. Tešíme sa na vás 5. apríla v Kine Oko.